A dnes sa pozrieme na to, že Počkaj. v partnerskom Teraz ja vzťahu... som tu, to sa pozerám. Ešte raz, láska, ešte raz. Dobre. Zdraví vás Martin. A Dianka. A dnes nás napadlo sa rozprávať o tom, že čo zdieľať s ktorými ľuďmi ohľadom partnerského vzťahu. Nás inšpirovala jedna kamarátka, ktorá povedala, že sa jej veľmi páči, že sme takí úprimní a takí otvorení a že povieme úprimne tie veci. Pozdravujeme Teresku. Ahoj, ktoré máme v tom vzťahu a že nie sme takí, že povieme áno, všetko je super, ľudia sa hanbia vyjadriť vlastne, byť úprimný často, ale aj tam si treba zvážiť, že čo budeme zdieľať a s kým, aby sa to neotočilo proti nám. Začneme takou skúsenosťou, že keď sme boli zo začiatku vo vzťahu a teraz sa začnú dozvedať o tom vzťahu naši známi, naši kamaráti a sa pýtajú kamaráti na toho partnera, aký je, ako sa máme v tom vzťahu, tak ak začneme zdieľať niektoré veci, povedzme také osobnejšie, tak sa často môže stať, keď zdieľame niečo povedzme nepriaznivé, hej, že sa nám niečo nejako nepáči alebo nesedí na tom partnerovi, potom sa môže stať, že tí kamaráti, ktorí sú zvyknutí ako na nás, ktorými si relatívne rozumieme, tak oni nedostanú akoby celý komplexný obraz iba tých pár informácií, ktoré my im povieme, že sa napríklad posťažujeme teraz na základe niečoho, čo sme si zažili s tým partnerom a oni si môžu vytvoriť také domnienky zrazu na toho partnera, že aký je. Tak sa môžu uzatvoriť a potom ho vnímať vlastne negatívne a pritom vôbec taký nie, lebo sa s ním ani nevideli a nespoznali. Nám sa to stalo v podstate tiež, takže preto nás aj napadlo o tom začať hovoriť a ja by som teda dal slovo Dianke. Ďakujem. Že ako sa presne toto prejavilo s tým, že keď si rozprávala tým kamarátkam o mne, že ako to máme spolu vo vzťahu. No, tak mne sa často dialo v živote, nielen čo sa týka nášho vzťahu, ale aj v iných situáciách, že keď som mala nejaký pocit to zdieľať s ostatnými a chcela som možno nejakú spätnú odozvu od toho daného človeka na tú danú situáciu, ale vedela som, že to nie je taká odpoveď, ktorú by si chcel počuť, pretože... Ježiš, nepozeraj sa tak, ty tu úplne vytváraš tlak. Tlak? Dobre, tak ti pomôžem. Často, keď sme takto s kamarátmi, s priateľmi, tak oni nám pritakajú všetky informácie, lebo si akože rozumieme a často sa nestáva, že by s nami nesúhlasili, že napríklad posťažujeme sa na toho partnera a títo naši známi, najbližší, oni sa nezamyslia nad tým, že ako to skutočne je. Oni ako keby jednostranne počujú tie informácie a nedajú nám na to taký jasný nejakú tú odozvu, ale takú zafarbenú. Takú, že nám pritakajú kľudne hlúposti. Áno, a vlastne ty potom nemáš ani nejaký pocit sa zamyslieť ďalej, že či by to mohlo byť aj inak. Že často aj my to môžeme vlastne vnímať nesprávne. Nejakú situáciu v tom vzťahu, že sa k nám nejako povedzme zachoval ten partner a nám sa to zdá ako povedzme krivda alebo niečo, že by sa tak nemal správať, ale nezamýšľame sa už nad tým, že či je to v poriadku, že on sa tak zachoval a to, že to mňa bolí alebo že ma to nejako zraňuje, že či to náhodou nie je niečo vo mne. Či ja nemám nejakú potlačenú emóciu, nejaké zranenie z minulosti, čo som si zažil s niekým iným, možno v inom vzťahu, že ma niečo zranilo, ja tam mám teraz nejakú ranu, teraz ten partner ju vzbudí a ja mám tendenciu sa brániť, sa buď uzavrieť alebo útočiť automaticky na tej podvedomej úrovni a teraz sa teda idem posťažovať na to
tým známym Mhm. a oni mi to pritakajú a vlastne nevidia celý ten obraz, takže sa dostanú do tej pozície, že áno, ten Martin to je debil, hej, to je taký debil, s nimi si vôbec nemala byť, hej, no. Áno. Dostaneme sa teda k tomu, že presne, že často mi teda ľudia hovorili to, čo som chcela Počuť. Akoby. Ale niekde v hĺbke mojej duše mi začal ten hlások hovoriť, že toto nie je to, čo by si mal skutočne počuť. Že mala by si počuť niečo na zamyslenie, niečo, čo ti nepritakáva tej tvojej iluzórnej pravde. Na týmto som sa potom začala zamýšľať, že či má vôbec nejaké opodstatnenie zdieľať tie moje príbehy životné, alebo tie momenty, ktoré sa mi v živote udiali, s niekým druhým. S niekým, kto možno to nechce vidieť inak a iba mi pritakáva. No ale samozrejme to nutkanie tam je silnejšie a my ľudia z nejakého zvláštneho dôvodu máme proste potrebu zdieľať veci, to, čo sa nám v živote udeje. Posťažovať sa. Áno, posťažovať sa. A to nutkanie teda bolo silnejšie a tým pádom, keď som začala ten vzťah s tebou, tak samozrejme boli tam aj také životné fázy, kedy mi s tebou nebolo úplne príjemne, ale nebolo to nič hrozné. A mala som teda potrebu to vykričať mojim známym kamarátkam, ktoré ma síce utvrdili v tom, že ja to vidím správne, ale niekde v hĺbke mojej duši zase mi to hovorilo, že ako dlho ešte chceš takto pokračovať v tom, že vykričať im to, čo sa ti stalo a oni ma zase utvrdia v tom, že to vidím správne, že chceš sa vôbec posúvať. Normálne som zisťovala, že mi to až uberá energiu. To, že zdieľam s ľuďmi môj život alebo nejaké tie moje situácie, ktoré sa mi stali a oni to akoby nie veľmi dobre chápu, lebo oni to chápu na základe zase z nejakého svojho vnímania, toho, čo si oni prežili. Skreslenie cez tie ich filtre. Som si teda uvedomila, že by sme nemali zdieľať veci s ľuďmi na úkor toho, že si chcem uľaviť nejako chvíľkovo, pretože my aj keď zistíme, že, alebo keď sa zamyslíme nad tým, že prečo máme takú potrebu, tak to vychádza zase z nejakej možno prázdnoty, pretože hľadáme tam nejaké pochopenie od toho druhého človeka. A začala som sa tak pýtať otázku, že aké by to bolo, že keby to napríklad s nimi nezdielam. Tým pádom som akoby tak už stíchla a nezdielala s nimi všetko. Tie situácie sa začali vyvíjať tak, že začali na mňa tak poukazovať, že som sa zmenila, že som stíchla, že už s nimi všetko nezdielam, že Martin ma už totálne zmanipuloval, lebo vlastne s nimi nezdielam to, čo sa mi stalo. A ja som vedela, že teda som tráfila do čierneho, že to, čo sa teraz tam deje, ten proces, tak je správny a že to v nich tam niečo vyvoláva. No, doplnil by som k tomuto, že keď my sa začneme meniť a teraz vyjdeme z nejakej tej komfortnej zóny a v tom čo žijeme najčastejšie, tak s takými ľuďmi, akí sme, takí aj máme okolo seba a ak my začneme meniť samých seba a začneme vychádzať teda z tých nejakých zaužívaných vzorcov a začíname inak myslieť a začíname sa oslobodzovať, tak začíname sa prirodzene meniť. A to sa teraz tomu okoliu často nepáči, pokiaľ nie je na to pripravené tiež. Takže tu sa nám tiež stalo, že tie kamarátky Deankine jej začali stále akoby vyčítať, že ja ju manipulujem, že mám na ňu zlý vplyv a že jej asi odhováram, aby sa vôbec rozprávala s nimi, čo som vôbec nerobil. Len tie vzorce, ktoré my máme v sebe, to proste v podvedomí, ten zaužívaný život, tie filtre, ako vnímame ten svet, my im stále dávame energiu, my ich stále živíme. Tým, že stále rozmýšľame takým istým spôsobom. A teraz, ak my máme toho kamaráta, a on sa začne meniť, tak tieto programy oni chcú zotrvať v tom istom, takže im sa nepáči, že teraz tento náš dobrý kamarát, teda v tomto prípade Deanka, že nás akoby opúšťa, mení sa a už nebude s nami, už to nebude v tej rutine, v tom istom, v tom starom, ale že ten život sa posúva a ide ďalej. A tu na často toto je taká výzva pre každého človeka, aj keď si to všimnete v živote, že prichádza niečo nové a niečo sa mení, tak to privítať.
není to niečo zlé, my nechceme stagnovať v tom živote, my chceme objavovať niečo nové a nebať sa tých nových vecí, takže... Konec koncom vlastne ma ani nestratili, oni sa vlastne uzatvárali. Hej, že oni majú ten pocit taký, že ťa akoby prišli od teba. Hej. Lebo ťa nebaví už sa rozprávať o tých istých veciach, robiť tie isté veci s nimi, že už ti to nedáva zmysel. A oni tým, že sa neposúvajú akoby s tebou, tak ty si s nimi ako keby však nemáš čo povedať. Toto je celkom také dôležité uvedomenie, že ty ako náhle sa prestaneš baviť už o takých hlúpostiach alebo o takých bežných veciach, čo ste bežne... Aby reč nestala, tak zistíte, že s tým človekom alebo s tými ľuďmi už si nemáte čo povedať vlastne. Už tam akoby tie energie medzi sebou nie sú v súlade, nerezonujú. A v tomto prípade je najlepšie spozornieť a vedieť, že teda už to púšťam a že už nepotrebujem ďalej zotrvať v takomto prostredí. Je to výhra pre vás, pre nich je to, možno oni to vnímajú ako stratu, ale ak sa chcú naozaj posúvať tí ľudia, ktorí vás vnímajú ako stratu, tak zistia, že aj pre nich je to vlastne výhra v to, že ich to má niečo naučiť, niekam posunúť, takže presne to, čo si vlastne aj ty povedal. Pretože všetky tie vzťahy, či už partnerské alebo kamarátske, sú založené na nám odzrkadľujú tie naše zranenia. Stále je to o tých zraneniach. Najlepšie je si to proste takto uvedomovať, že v tomto živote sme tu na to, aby sme sa posúvali a nie teraz na silu, ale. Lebo vieš, niekto to môže zobrať tak, že teraz každého, kto so mnou nerezonuje, lebo si budem myslieť, že so mnou nerezonuje len preto, že má opačný názor, tak teraz, že ho odškrtnem zo života. No ale to je to, čo sme chceli na to aj poukázať, že človek, ktorý sa zamýšľa nad tými situáciami, tak presne neodškrtne si nikoho, len preto, že už nezdieľa s ním názor, ale buď to rešpektuje, ten iný názor, alebo si práve kladieme otázku, že je to výzva pre tú našu myseľ prijať niečo nové, skúsiť nejaký nový pohľad, hej, že nebudeme to hneď brať, ako povedzme Deanka spomenula, že... Ale aj toto, vieš, že mňa fascinuje, že ako my sme naprogramovaní, že keď niekto má iný názor, alebo že s nami nerezonuje, tak my ideme do tej negatívnej emócie, do takých negatívnych vzorcov, namiesto toho, aby sme si povedali, že wow, že tento má... Na zdravie. Namiesto toho, aby sme sa nadchli nad tým, že wow, že ako to on môže vnímať takto inak, vieš? No hej, ale to je to, že... To nedokáže každý. Ja by som povedal, že to sme učení v škole. Ako, že vidieť ten jednosmerný názor, alebo aj v médiách, všade politici, že nie je všade diskusia. Všetko sa nám predkladá ako jednostranne. A keď tam nie je diskusia, tak mozog z toho neurologického pohľadu, on nemá tú akoby motiváciu, inšpiráciu myslieť, vlastne sa zamýšľať a vyhodnocovať si a my potom nepoužívame mozog. Vyslovene, že my sme len ako papagáje, ktoré počúvajú jednostranné informácie, nezamýšľajú sa nad nimi a takto keď sme naučení potom fungovať aj vo vzťahoch, tak presne keď tam príde tá výzva, ten nejaký nový človek, nové pohľady, nový názor na život, tak my sa nezamyslíme, ale my ho tak nejak dogmaticky odmietneme, že je iný a nepochopíme tú výzvu, aby sme sa my posunuli, aby sme sa nejako obohatili v tom živote, že od každého sa dá niečo dobré naučiť. Hej? Aj keď niekto môže mať naozaj, povedzme, nejaké hlúpe názory, tak niektoré pohľady, niečo sa od každého vieme naučiť. A toto je za mňa ako také dosť hodné si uvedomiť v tom živote, že neuzatvárať sa voči novým veciam, voči novým ľuďom, novým názorom, ale naučiť sa vyhodnotiť si, že čo z toho si viem vziať, čo z toho ma vie nejako obohatiť. Aj keď fakt nejako silno to cítim, že vlastne, že absolútne nesúhlasím s tým, čo teraz niekto povie, ale ma to nejako vytáča, že normálne tam cítim ako keby až také nutkanie, že ja ho teraz musím presvedčiť o tom, jak to vidím ja. A keď on nechce to počuť, tak vlastne ja sa uzavriem sa pred ním, hej, že to je debil. A toto je práve tá obrovská výzva pre nás, tá retrospektíva, že ak ja toto pocítim až takto silno vo mne, že takto nesúhlasím s tým niekým a mňa to akoby zabolí, tak to je veľká spätná väzba toho podvedomia nášho tela, že tam asi ja mám nejakú tú
tú ranu, niečo, čo mi jeho názor, jeho správanie aktivuje a niečo ja musím v sebe zmeniť, aby som sa ja posunul. A pokiaľ toto nespravíme, tak sa hráme vlastne na takého toho slniečkového ezoterika, ktorý akoby, áno, tento so mňou nerezonuje, tak ten je zlý, ja sa s ním už nebudem rozprávať. No. A že to nezoberieme ako tú výzvu, že naozaj sa zamyslieť a pozrieť do seba. Lebo není to len o tej rezonancii. Práve tá vyspelá duchovnosť je o tom, že ja dokážem vnímať tie iné názory, iné pohľady a nezraňuje ma to. Nevadí mi to. Nezdvíha mi to tlak, že teraz niekto rozpráva niečo úplne od veci, hej, hrozné. No tak sa dám do takej pozície akoby v tej pokore, že to počúvam a možno predsa čo, však ja nemám akože recept na rozum alebo na to, aký ten svet je. A keď sa takto akoby uvoľníme do toho, tak ja som si tiež často všimol, že práve tam, to, kde nás to najviac vytočí, to, čo nás najviac nejako zabolí, tam je odpoveď. Toto, keď začneme skúmať, tak vtedy sa môžeme posunúť k tej väčšej slobode. No tak to môžeš aplikovať, keď si budem kúpovať sladké. Už mi to tak nevadí. To je jedna z tém, čo sme my tak mali zo začiatku, že veľa sacharidov, keď to človek preháňa, tak to robí veľmi veľa zloby v tom tele ohľadom rôznych vecí. A mňa to tým, že som to vedel a keď som videl Deanku, že si kupovala nejaké sladkosti a tak som až akoby to preháňal v tom, že mňa to neskutočne som sa nechal tiež uniesť tým, že som sa cítil z toho až ja zle, že ona, keď ju mám rád, že si takto ako ubližuje, že ja som to vyslovene videl, až ako keby si človek ubližoval, hej, že vnímal som to až ako keby cigarety, hej, že ide fajčiť, že si proste robiť zle a časom som to jednoducho pustil, že OK, keď má takú potrebu, nie je to zase každý deň, ale že pochopil som, že prečo by to mňa malo, prečo by som sa ja mal kvôli tomu cítiť zle, prečo by som sa ja mal dostať do nejakej role obete toho, čo sa deje vonku, že ja sa trápiť kvôli tomu, že ten človek, ktorého ja mám rád, robí niečo, čo z môjho pohľadu mu škodí a nech to tak je, akože aj naozaj, že to škodí, ale ja sa kvôli tomu nemám prečo cítiť zle, hej, a nemám to prečo vyčítať ani jej nadávať, ale len povedať, hej, že ja to vnímam takto, pozri si o tom niečo, naštuduj si o tom niečo a nebrať to tak akoby povedzme fanaticky. Hej, inak toto je tiež jedna vec, ktorú sme zistili s Martinom v našom vzťahu, že jeden z tých najväčších programov, ktorý tu my máme, je, že my nie že náhlime, ale nútime ten proces, my ho nevieme pustiť. Tie vzťahy sú vždy o tom, že málo kedy sa stretneme s niekým, kto vidí všetko ako my, že je naozaj na takej úrovni a potom sa my musíme nejako doladiť a povedzme, je to obojstranné, že v niektorých veciach je ten partner povedzme ďalej, a v niektorých sme my a my sa musíme v tých všetkých veciach tak nejako zladiť, ale dať si ten priestor navzájom, že keď ja som povedzme niečo mi trvalo pochopiť niekoľko rokov a som sa tomu venoval, tak ten partner to nepochopí, hej, zo dňa na deň a nedostane sa tam, tak dať tomu voľný priebeh a trpezlivosť. A mne sa osvedčilo napríklad to, že keď presne takto riešime rôzne veci vo vzťahu, kde ja niečo nejako vnímam, že to nie je dobré a Deanka ešte nie. Ja som to pochopil, že keď som sa snažil nejakým spôsobom na ňu tlačiť a že to musí zmeniť, tak sa ako keby zháčila ešte viac a obrnila, že nie, ona to neurobí. A ja som potom ešte viac ju videl ako keby, že je debil. Človek, ktorý akoby sa nezamyslí nad tým, že vidím, hej, že poviem ti, vidíš, áno, je to tak, nevieš to vyvrátiť, ale aj tak to budeš robiť. A to pre mňa bolo napríklad ťažké to takto pustiť, ale naučil som sa, to ma teda Deanka veľmi učí, tie veci nechať akoby plynúť, netlačiť to na silu, a uvoľniť sa. To, čo aj ja učím na svojom kanáli na YouTube, že
nesnažiť sa veci silou tlačiť, ktoré nejdu. Lebo to fakt len vytvoríme ako keby viacej odporu ešte aj v tom človeku alebo v okolí. Ale naopak použiť predstavivosť, uvoľniť sa a dať si napríklad meditáciu alebo Einstein a predstaviť si, že aké by to bolo, keby ten človek už to tak videl, keby sme sa zladili a dať do toho takú ľahkosť. A keď my to dokážeme v sebe spraviť a nemáme v sebe potom ten nejaký odpor, alebo že by sme sa začali kvôli tomu vadiť, hádať, čo sa často v tých vzťahoch stane, tak z toho nie je cesta von. Potom sa ľudia dostanú do kolotoču a len sa začnú vadiť, obviňovať, začne im vadiť každá druhá vec na tom druhom a je to utrpenie. Ale keď si dáme ten priestor z tej naozajstnej lásky, že dobre, púšťam to, máš slobodnú vôľu, ja to dokážem v tej láske vidieť, dám si meditáciu, Einstein, požiadam o to, aby sme sa zharmonizovali navzájom v tom vzťahu, tak vtedy to ide. Ja si vtedy všímam, že keď toto spravím v tých situáciách presne, keď to nešlo cez to, že by som Dianke niečo vysvetlil alebo povedal, tak sa to posunulo. Možno za niekoľko dní, možno za týždeň, za pár týždňov, ale vždy sa to posunie. A niekedy aj do minúty. No, hej, a niekedy aj veľmi rýchlo. Že ja si zrazu uvedomím presne toto, že aha, tak netlač na to, uvoľni sa, tak ja som to už naučený ako rýchlo robiť, tak ja sa tak uvoľním v sebe a niekedy naozaj na to Dianka zareaguje do pár minút, hej, že to vycíti. A to je presne to, že my tam cítime, že deje sa niečo, nejaká taká emócia, že preboha, že deje sa niečo, že cítim v sebe niečo nepríjemné, hej, a dáva nás to do tých programov. Ale ak si tuto položíme otázku, že aké by to bolo, že keby sa nič nedialo, alebo že keby teraz z toho nerobím takú drámu, tak ty akoby automaticky sa dostaneš do toho kľudu, vieš, a teda aspoň dúfam. Ale nezačne ťa to dostávať do toho automatického programu, kde začneš cítiť tú nepriaznivú emóciu nejakú, z ktorej potom máš tendenciu ešte obviňovať toho partnera. Áno, a dokonca mne sa to ukázalo aj pri tých mojich kamarátkach, že ja som tak vnímala, ako oni tlačia na ten kamarátsky vzťah, ktorý je medzi nami, že každý deň potrebovali, aby som im napísala alebo zavolala a že vôbec som sa im ozvala. A ja som sa tak same seba pýtala, že aké by to bolo, keby som sa im vôbec neozvala. A oni si to nevedeli ani predstaviť, takže ak človek sa nechce pýtať takéto otázky, mne to príde, že to sú naozaj základné otázky, ktoré by nás mali učiť na školách, ale samozrejme oni spravia všetko preto, len aby si v živote sa nemal dobre, tak bohužiaľ s takými ľuďmi si už potom nemáš ďalej čo povedať. My nevieme dávať tým situáciám voľný priebeh, proste my na to tlačíme, preto lebo sme tak boli tou spoločnosťou, tou školou tak vychovaní aj v rodine. Ja si to všímam, že sú napríklad aj také maminy, ktoré sú strašne v takej tej, že rýchlo všetko ideme na 100%, maká, zarába, vychováva deti a potom príde práve nejaké takéto vyhorenie, lebo nevieme dať tomu životu voľný priebeh. My si myslíme, že my stále musíme niečo proste robiť a ako náhle to neurobíme, tá hlava tam začne šrotovať, že mal by si to urobiť, lebo čo si o tebe pomyslí, že možno si nevychovaná, tak to musím upratať, hej, alebo musím to urobiť, lebo čo si o mne v práci pomyslí môj nadriadený, hej, že som ľahostajná, alebo že nedodržiavam deadliny. To plynie práve z toho, že nás rodičia naučili často hodnej pejsek, zlej pejsek, že keď nerobíme to, čo od nás očakávajú, tak si nejak nezaslúžime lásku, nezaslúžime si pozornosť. A až keď robíme to, čo od nás chcú, tak vtedy sme dobrí, vtedy nás pochvália a vtedy nás odmenia a vtedy nás netrestajú. No a toto sa stane podvedomým automatickým vzorcom a my potom podľa tohto jedného filtra vnímame celý svet, celý život. My proste furt sa snažíme každého akoby zavďačiť, hej, alebo presne premýšľame nad tým, čo si o nás pomyslí, čo si nepomyslí, či keď toto spravím, tamto spravím. A tam si treba vždy všimnúť, že zase, ak mňa
ovláda takéto nejaké nastavenie, tak nie som slobodný. Nie som slobodný, je to automat z podvedomia, ktorý ovláda moje emócie, to ako sa cítim, ako myslím a potom prirodzene aj ako konám, ako sa rozhodnem, čo ja vlastne spravím. Či idem spraviť niečo, čo je v súlade so mňou a s mojou dušou, alebo idem niečo spraviť len z tohto programu, aby som ostal pekný v očiach niekoho iného. No presne, ostať pekný v očiach niekoho iného. Toto je to, čo sme my naučení a vtedy dostaneme ocenenie nejaké, hej, možno nejaké pochopenie, niečo, čo nám chýba, lebo si to myslíme, lenže dostaneme to, ak už to dostaneme, tak iba dočasne. A nakoniec aj tak zistíme, že nám to nebude stačiť, pretože je to iba nejaké chvíľkové. A to ocenenie, to pochopenie, my si to, ja viem, že je to už také ezoterické, ale vieme si to dať sami, keď sa naučíš byť sám so sebou, vieš. Mne vlastne tá známa hovorila, že by som mala žiť, že by som mala teda plašiť nejakých chlapcov, nejakých žrebcov na party. A keď som jej povedala, že mňa baví skôr taký viac kľudný život, možno sa to zdá, že je uzatvorený, ale v skutočnosti je práve, že viac otvorený. No a toto mi ona nevedela pochopiť. Lebo my si myslíme, že proste život je o tom, že teraz máš veľa kamarátov a že sa idem porozprávať na tie kávy alebo do reštaurácie o svojich problémoch, životných situáciách a že zdieľam teraz všetko na tie sociálne siete, že čo sa mi v živote deje, ale je to pasca, podľa mňa. Matrixová pasca by som to nazvala. Je to taká umelosť. Áno, je to umelosť. Matrixová pasca, my to tu máme na dennej báze, tie nástrahy Matrixové a našou úlohou je ich rozpoznať, že kde všade tie nástrahy sú. A ako? A prečo tam niektorí ľudia majú presne túto potrebu, povedzme, neuprednostniť kvalitu pred kvantitou a teda, že stále aby mali nejakú pozornosť a aby tam cítili ten život, hej, že niečo sa stále deje a stále nejaký človek a pozornosť a tu sa rozprávam, tuto ukazujem tie fotky, tuto to zdieľam na tie sociálne siete. Z čoho myslíš, že to vychádza? Že prečo toto človek má, že potrebuje akoby, že nevie byť v tom kľude? Tiež použijem to ezoterické slovo, že je to teda z toho prázdna, ale teda skúsme to viac rozviť, že čo to prázdno vlastne znamená, že odkiaľ pramení. Tak nepovedal by som, že je to ezoterické. Že... Ale tak to už, akože každý druhý coach toto učí. Tak neviem, ja nepozerám ich, tak asi preto, dobre? Nepozeraj ich, ale... Pokračuj. No však, ale veď poďme to spolu rozviť, že čo vlastne to prázdno teda, že vychádza to z toho prázdna, že ten človek není spokojný sám so sebou a nevie byť v tom kľude sám so sebou. A viac ho baví tam ten Matrix, pretože ešte neobjavil tú skutočnú radosť v tom svojom živote, že napríklad, že sa pýta tieto otázky, hej, že aby na sebe pracoval, lebo on sa v skutočnosti asi nechce pracovať na sebe, keď ho baví viac ten Matrix, podľa mňa. Lebo... A čo ak chce, ale ho aj tak ten Matrix nejako stále mu dáva podnety a myslí si, že ide dobrou cestou, ale aj tak ho to stále sťahuje. Ahoj Lili, asi budeš v kamere. Stále ho sťahuje, že niečo, čo mu je známe. Takže hľadá zase tú pozornosť, povedzme, v nejakom duchovnom smere, v nejakom, povedzme, indickom, hej, že často z tej Indie, z toho východu idú takto rôzni takí šarlatáni a guruovia, ktorí to naozaj zneužívajú na to, aby vyťahovali z ľudí peniaze a potom sú rôzne takéto, môžeme si ich nazvať aj sekty, duchovné, kde zase ten človek si akoby myslí, že on ide tou správnou cestou, tou duchovnou, ale je to stále to isté, len prebalené do iného pozlatka alebo do inej farby a že je to zabalené do nejakej tej duchovnosti, ale v skutočnosti to je práve, že ešte často horšie ako ten normálny Matrix, život. Hej, to máš pravdu, ale tam že ten človek hľadá, že hľadá, že chce, ale aj tak zapadne do ešte, povedzme, horšieho blata. Hej, chápem.
Máš pravdu, podľa mňa tam už je to asi iba o tom, že čo má napísané v tom životnom pláne, alebo čo. No, ja by som zase povedal presne, že je to naopak, že je to o tom, že nie sme učení ani tými rodičmi často a ani v tej škole, to čo som už spomínal, že vyhodnocovať si informácie, zamýšľať sa, vedieť sa zamyslieť práve keď počujeme niečo, s čím vyslovene nesúhlasíme, niečo, čo s nami vôbec nerezonuje, niečo, čo nám vyslovene vzbudzuje až, jak sa hovorí, chlpiť dubkom, či ako, že jednoducho... Ale myslíš, že to je o tom sa zamýšľať, alebo o tom si nacítiť? No zamyslieť sa, lebo pozri, keď tebe to vzbudí tie nepriaznivé emócie a pocity, tak ako si to nacítiš, vieš? Teba to ide zmanipulovať, tie nepriaznivé emócie a pocity. No, ty mi často hovoríš, že napríklad ja nerozmýšľam, ale ja práve, že viac potom cítim. No hej, ale otázka je, že čo cítiš, hej? Ale že... je pravda, že sa aj zamýšľam, no. No, to vždy musíš kombinovať, vždy potrebujeme skombinovať to, čo vnímame, čo cítime s tou myslou a vedieť sa nejako vyhodnotiť. Ale keď si nevieš vyhodnotiť, vieš, že máš teraz tú nepriaznivú emóciu a ty automaticky ti tam povedzme príde myšlienka, tá ezoterická, že keď toto so mňou nerezonuje, že keď tuto ja sa cítim zle, tak od toho ruky preč. A práve tam je ten kľúč k tomu sa oslobodiť, že prečo? Pýtať sa, prečo ma to boli, prečo ma toto irituje. Hej, aj v tých vzťahoch. Toto je alfa omega vo vzťahoch, ale že sa takto vieš, stále toto by cítime. si mohli aj tie kamarátky moje povedať, že necítia možno pri tebe z toho vzťahu nášho niečo dobré a preto radšej od toho ruky preč. Je to správne, moja otázka znie, že od toho dali ruky preč? No nie. Prečo? No lebo sa nezamyslia nad tým, že presne to nezoberú ako tú výzvu, že čo oni majú v sebe na to, aby sa oni mohli od toho oslobodiť, aby im to nevadilo. No lenže preto, keď my takto nevieme sa zamýšľať a naciťovať, tak preto potom nás učí život cez tie skúsenosti. Chápeš? No ale Cez tie lekcie. No hej, ale vtedy sa vlastne dostávame do toho, že často sa uzavrieme a napríklad, čo sa často deje vo vzťahoch, že sa nám začne toto diať s partnerom, teraz začneme sa vadiť, hádať, nepochopíme, že to, čo on robí, že keď nám to vzbudzuje tieto zranenia, že aby sme sa my mohli uzdraviť, čo sa aj mne pri Deánke akože opakovane dialo stále, ale keďže som k tomu pristúpil takto vedome s tým zamýšľaním sa, tak som ju neobviňoval z toho, že ja sa cítim zle, ale vždy som išiel s tým niečo spraviť, vždy som išiel transformovať tieto emócie a pýtal som sa, prečo sa tak cítim, prečo sa tak zle cítim a skúmal som to. To je dôležité, skúmať sa, samého seba sa skúmať, tak o tom je skutočná meditácia napríklad. A my potom ako keby meditujeme počas toho života tým, že sa skúmam, že som schopný sa pozrieť sám na seba a ako keby výjsť a pozerať sa na seba ako na tretiu osobu a skúmať to, že prečo takto sa ja cítim. Je skutočne na vine ten partner? Je skutočne na vine Deánka? Alebo je to niečo, čo mňa boli ešte z minulosti, čo mi len ona vzbudila? A keď som toto začal robiť, a ja som na to spravil aj mini kurz na tieto potlačené emócie, že ich vieme transformovať a uzdraviť sa. A ja to napríklad robím vo vzťahu s Deánkou neustále. A ja som si toľkokrát povedal, že keby som toto nevedel robiť, tak sa normálne rozvadíme, rozhádame a sme ako ukážkový ďalší vzťah, hej. Hej, to som tiež povedala, že teda dodala, že tí, ktorí sa napríklad nezamýšľajú, tak ja ich obdivujem, že dokážu spolu žiť bez toho, aby sa takto zamýšľali. To nie je vzťah potom láskyplný, harmonický, to je len trápenie sa navzájom. Je to možné, lebo sú rodiny, že kde sú dlho tí rodičia spolu, ale nie sú skutočne šťastní. No. Že niečo tam proste škrípe medzi nimi. A ignorujú to. Ale majú medzi sebou ako keby nejakú stenu. A aj tá intimita, to spojenie, to prepojenie, tá úprimná komunikácia, že ako keby, ja som to aj cítil s Deánkou zo začiatku, že v niektorých veciach ako keby sme mali stenu medzi sebou a že nás to normálne odpája od seba a ja som to vnímal a cítil, že toto nechcem tam. Takže som išiel do seba, pýtal som sa, skúmal sa tie emócie, hľadal, transformoval to, uzdravoval sa
a neskutočne dobre to funguje. Táto technika, ako čo aj v tomto minikurze dávam, ja fakt asi neviem predstaviť, ako by som vo vzťahu fungoval, keby som toto nerobil. Aj tebe, že som s tým pomáhal. Že je to veľmi jednoduchá technika na uzdravenie týchto zranení z minulosti. Toho, čo nás najviac boli v tom vzťahu, čo v každom jednom vzťahu nám každý začne zrkadliť a ukazovať. Vlastne tieto zranenia, tieto bolesti z minulosti. A my keď to nepochopíme a my keď obviníme toho človeka, toho partnera, že on je zlý, že on je nejaký divný a nedostaneme sa do toho nadhľadu, tak nám to vytvorí zase len väčšiu bariéru medzi nami. Potom my sa rozídeme v nejakej nádeji, že ten partner, my sa uzavrieme, normálne si uzavrieme srdce voči tomu partnerovi, pričom to mohol byť úžasný človek presne pre nás, láska. A my sa uzavrieme voči nemu ako keby z toho ega, že ne, ja mám pravdu a pritom ju vôbec nemáme a nedokážeme cez to vidieť a v nádeji potom hľadáme ďalšieho partnera, že hento bol taký idiot, že my budeme mať teraz úžasného, ktorý bude všetkým súhlasiť, hej, ňuňačik a príde nám človek, ktorý nám ešte vzbudzuje horšie traumy. Hej, a ešte viac nám ukazuje to, čo sme nevideli predtým a my urobíme znovu toto isté. A keď to opakujeme, tak potom vznikajú presne tie názory, tie vtipy, že ženy sú také, muži sú onakí a úplné hlúposti z nepochopenia, hej? A v tomto spoločnosti potom vznikajú také stereotypy, ktoré sú úplné hlúposti vytvorené práve ľuďmi bez tej schopnosti tej sebareflexie, toho uvedomenia si tých zranení. A takto sa kolujú vlastne dezinformácie, ktoré nám ničia životy. Hej, hlavne o tej sexualite, že aké sú ženy, že nie sú až tak... majú toľko chuť sa milovať ako muži, ale pritom to vôbec tak nemusí byť, pretože ak by ten muž možno niečo v sebe zmenil a možno sa viac o tom porozprávali, tak zrazu by zistil, že má možno ešte väčšiu chuť ako ten muž. Len proste to inak tam... to vníma a potrebuje niečo iné ako ten muž. Hej. A veľa mužov, to sme sa bavili aj v tom predošlom videu, že proste, že tlačia na to, na tú sexualitu. A to je tiež ten istý menovateľ proste, nátlak. Muži to musia to mať a keď to nemajú, tak zrazu sú ženy na vine. A nechápu, že ženy jediné, čo chcú, je proste tá voľnosť a také... Možno aj ženy teda nedostávajú od vás niekedy to pochopenie, že ich neobjímete, čo není tvoj prípad. A ako by sme to zhrnuli, no... Zhrnúť by sme to mohli tak, že treba sa pri každom jednom nepríjemnom pocite, ktorý máme v náväznosti na reakciu niekoho alebo na správanie niečoho, nejakej situácie alebo konkrétneho človeka, tak sa pýtať, zamyslieť sa, ako by sa pozrieť do zrkadla, že prečo ma to bolí, prečo mám tu na takýto nepríjemný pocit a neobviňovať hneď toho niekoho, že on je na vine. Na to, aby si sa toto dokázal opýtať samého seba, ty si musíš vôbec uvedomiť, že máš taký pocit. Takže automaticky reagujú hneď nejako a ani si nevšimnú, ako sa cítia? Tvoj otec napríklad, keď je v hneve, on si uvedomuje, že mu je zle? Nie. To je proste ten automat. No tak to je už úplne čistý automat. No, hej, že to ľudia mávajú. No dobre, ale tak naši diviačky snad nie sú úplne až takí, že v čistom automate. Ale stane sa to, hej. Tuto by som povedal, že treba potom naozaj meditovať, dostávať sa do uvoľneného stavu, do tej koherencie srdca a mozgu, lebo ak toto vôbec nerobíme, tak naše telo čisto funguje na základe automatu a my naozaj v takýchto situáciách, kedy sa ten automat spustí, tak my nedokážeme ísť vôbec do toho nadhľadu a všímať si, akoby sa pozrieť na seba ako pozorovateľ na tohto človeka, ktorým sme, na tú postavičku, že ako sa cíti, ako myslí, že my sme v tom úplne zažratí a vôbec si to nie sme schopní uvedomiť, že tie emócie, tie pocity, tie myšlienky nie sú naše, že je to z podvedomia, že je to automatické, jednoducho dostaneme sa do nejakého automatu a už to ide. Hej, jasné, môj otec to robieval, môj brat to robieval, aj to robieva ešte a ja
keď to vidím, ja sa nebavím, hej, že vidím, že vtedy to nemá význam sa napríklad. Keď je človek úplne v takomto automate, že ako robot naprogramovaný, tak ja teraz neviem mu zmeniť ten kód, hej, musí to akoby dojsť a potom neskôr, keď akoby to vyhasne, tak sa viem s tým človekom o tom porozprávať. Ale presne, ak toto vidíte a chcete s tým niečo urobiť na sebe, že to vnímate, tak čo je to najefektívnejšie? Meditácia. Meditácia, ktorá vám pomôže sa dostať, znížiť aktivitu mozgu a práve sa dostávať aspoň počas meditácie do toho pocitu, toho nadhľadu, že sa pozriem na samého seba. A keď sa toto v meditácii učíme, tak sa nám vytvoria v mozgu tie prepojenia, ktoré nám to potom vedia aktivovať aj v živote počas týchto situácií. Že my potrebujeme to telo naučiť, ako keď cvičíme svaly. Cvičíme svaly počas tých cvikov a potom vieme tie svaly použiť už aj v situáciách v živote. Takže tu je to o tom istom. Keď v meditácii to naučíme telo, tak dokážeme tú sebareflexiu, ten nadhľad nadobúdať potom ľahšie aj v tých konkrétnych situáciách v živote. Bez toho sa to nedá. Fakt, akože vôbec. To, keď človek je len v automatoch a nemedituje na to, aby dostal kontrolu nad tým telom naspäť, aby z tých automatov aspoň na chvíľu vyšiel, aspoň počas tej meditácie, tak to nejde. To je ako keby sme chceli mať svaly a schudnúť bez fyzického cvičenia. To sa nedá. Takže toľko asi k tomu. Na záver, čo ma napadá a budeme radi, keď nám zanecháte nejakú spätnú väzbu, či sa vám video páčilo, alebo čo sa vám nepáčilo. Napíšte pod video do komentára, že či ste si všimli tieto veci, o ktorých sa rozprávame, tak to tiež vo svojom živote. Presne, že vo svojich životoch, lebo nás to zaujíma. Nás zaujímajú vaše príbehy, takže sa budeme tešiť na každý váš mail alebo komentár pod videom. Tak sa majte pekne a uvidíme sa zase v ďalšom videu. Ahojte, pekný večer.